Hlavné úlohy v činnosti dobrovoľných hasičských zborov sú zamerané na protipožiarnú prevenciu a akcieschopnosť zásahových hasičských jednotiek, na prácu s mládežou, kultúrno-spoločenskú činnosť a aktivitu členov dobrovoľných hasičských zborov pri plnení úloh, ktorými ich poverí obecné zastupiteľstvo a podobne. Každý dobrovoľný hasičský zbor plní svoju základnú funkciu – ochranu životov a zdravia občanov, ochranu obecného a súkromného majetku pred škodami, ktoré spôsobujú požiare, výbuchy, havárie, povodne a iné živelné pohromy. Dobrovoľný hasičský zbor v Krásne nad Kysucou pokračuje v rekonštrukcii hasičskej zbrojnice. V rámci dotácie od štátu, ktorú nám pomáhal získať pán primátor, došlo k rekonštrukcii spodnej časti požiarnej zbrojnice, kde sa vybúral sklobetón, vymuroval sa, zateplilo sa, spodná betónová platňa bola nevyhovujúca, ktorá sa vyzbíjala, dala sa armatúra, spravil sa špeciálny potier betón, na ktoré išiel epoxidový natier zvonku. Tam ešte v rámci, keď budú teplé dni, sa bude dokončovať fasáda. No a ako vidíte, v týchto priestoroch to bol nevyužitý priestor. Po bývalej kotolni, tak sme spevnili strop, podlahu, znížili sme strop, kde sa zateplilo, zafúkaná izolácia. Na tieto priestory po dokončení chceme mať využívať jednak pre deti, kde budú mať svoju oni šatnu, kde budú mať veci. Takisto pre nich, ako aj pre ostatnú mládež, tu budeme nacvičovať v zimných mesiacoch a počas leta premietať im jednotlivé disciplíny, kde budeme školiť, aby sme mali ďalších nasledovníkov, aby sa venovali týmto športu hasičskému, aby bol napomocný pri veškerých našich udalostiach živelných, ktorých chodíme zasahovať. Tak chceme si tiež vychovovať ďalšie generácie. Tak ako naši starší hasiči budovali prvé, tak chceme pokračovať v tom diele započatom a vybudovať na tomto novom mieste peknú zbrojnicu, aby sa dobre každý cítil. A tak môžeme úprimne poďakovať nášmu primátorovi, ktorý nám ozaj veľmi pomáha, hej, ktorý stojí pri nás. A je to jeho zásluhou, že sme získali tieto finančné prostriedky. A taktiež aj teda chlapom, lebo robíme to väčšinou všetko svojpomocne. Každý obetuje, každý voľný čas. Máme v zbore viacej remeselníkov, či sú to murári, tesári sú a tak ďalej, čo robia sadrokartónne konštrukcie. Tak každý v rámci svojho voľného času priloží ruku dielu. Majú tu neskutočne veľa odpracovaných hodín, hej? Niektorí desiatka, niektorí stovka. Ale sme strašne radi, nás to naplňa, že budeme mať takúto fakt ozaj krásnu zbrojnicu, ktorú nám môžu zavidieť aj okolité obce a mesta. Pre zrýchlenie zásahov hasičskej jednotky si v Krásne nad Kysucou vytvorili vlastný zvolávací systém hasičov. Tak nakoľko fungujeme ako dobrovoľný hasičský zbor, ale na profesionálnej úrovni, tak máme zbrojnici zvolávací systém, ktorý funguje na pokyn nášho veliteľa, ktorý zase dostane pokyn od operačného strediska nášho okresu požiarnej ochrany. A ten systém vlastne tu vidíte za nami. Veľkú účasť na tomto systéme má náš člen dobrovoľného hasičského zboru Krásne nad Kysucou, ktorý sa zaoberá elektrikou, elektronikou. No a systém funguje tak, že po zavolaní z čísla nášho veliteľa nám všetkým rozpošle SMS-ky a po minúte telefonát na náš telefón a vieme, že máme okamžite ísť do zbrojnice. Vlastne, že ako náhle príde SMS-ka, znamená to, že je požiar alebo zásah, požiarny zásah. Do minúty sa nám otvoria dvere na výjazd našej hasičskej techniky. Zapne sa kompresor na dofukovanie Tatry 148, lebo ona funguje vlastne brzdový systém na vzduch, musí byť natlakovaná. No a zasvietia sa nám výstražné svetla na výjazdovej zóne z našej hasičskej stanice, aby auta, ktoré prechádzajú dookola, vedeli, že majú pribrzdiť a dať prednosť nám, ako hasičom, ktorí ideme na zásah. Je to rýchlejšie, nemusím, ako ja veliteľ, nemusím obtelefonovať každého, tak automaticky to posiela výjazdovému družstvu SMS-ku, volajem to a automaticky je to všetko zrýchlené, všetko sa to zrýchluje. Máme výjazdy väčšinou tak do 5 až 7 minút.
v našom meste sú veľmi aktívni dobrovoľní hasiči a bolo mojou povinnosťou za tú aktivitu aj za zim naplniť niektoré svoje predstavy, ako chcú mať vybavenie a ďalšie veci. Takže keď som prišiel, postupne sme prišli na spoločnú notu a chcem poďakovať všetkým dobrovoľným hasičom, lebo to nie je len o hasičenie, o súťažiach, ale oni pomáhajú pri povodňach, pomáhajú, keď sú kalamity, oni pomáhajú mestu, keď treba zbierať teraz na jar odpad. Oni nikdy nepovedia ani mne ako primátorovi, alebo keď ich požiadame o mesto, že nejdú, alebo sa im nechce. Takže veľká vďaka. Mojou povinnosťou bolo ísť v ústretí a pozáňať aké dotačné prostredky, financie. Stovky hodín tu odrobili dobrovoľne a ten výsledok práce sa prejavuje. My sme pred niekoľkými rokmi začali len toto tu sťahovať na malej báze, že si urobili svoju klubovňu. Tá klubovňa už teraz je sklad, už majú veľké priestory, už majú novú techniku. Ale som rád, že toto, ak to dokončíme, tak sa im splní viacerým sen. A mňa potešilo, keď tu prišli štátni hasiči, kolegovia ich, a hovoria, že ani štátne profesionálne zbrojnice sú nie také, ako oni majú výbavu a ako majú oni prerobené, keď sa to prerobí, že im budú závidieť aj tí, ktorí sú profesionálni hasiči, tie priestory. Takže to ma teší a je to taký aj môj vklad im ako vďaka za to, čo všetko pre mesto robia.